Podkoška. Dobrý deň, Salmona, prosím. Dobrý deň, to je Šoltés. Mohol by som hovoriť s pani vedúcou, to vašou pani Monou? Chcete objednať? Prosím? Chcete osobne, nebo... Nie, ja mám sťažnosť. Moment. Ďakujem. Moni. Prosím. Pani Mona? Áno. Dobrý deň, to je Šoltés. Ja bývam na Detvianskej, tam oproti vám a chcel by som sa tak trochu sťažovať, lebo som sa sem nasťahoval pred 2 týždňami. Áno. Prosím vás, a všade v šuflíkoch, hrncoch, proste všade vlasy rôznej farby, tak ja teraz som nevedel a som zbadal ten váš salón, tak ja neviem, či to tam nejak, kde to vysypate, alebo ako vetráte, alebo neviem, čo s tým robíte, ale či by ste, ja neviem, by ste s tým mohli prestať, lebo ja bývam na prízemí a mám plný byt vlasov, prosím vás pekne. Tam, či to do kontajnerov vysí, alebo ja neviem, čo s tým robíte. To ako teraz je srandu. Srandy hovoríte? Alebo... Prosím? To teraz srandujete, alebo? No to nie je sranda, ja z toho nemám žiadnu srandu, mám toho plné koberce a všetko. Aha. Takže ja by som, ja neviem, no tak mohli by ste s tým urobiť nejaké opatrenia, alebo ja si budem musieť sa sťažovať, alebo niečo. A kde bývate? Na Detvianskej, tam oproti cez parkovisko. Oproti cez parkovisko. No však pozrite sa, ja už som chcel spisovať aj petíciu, ale tak ja myslím, že bolo by lepšie, keby ste možno, ja neviem, tam zatvárali dvere alebo okná, alebo niečo robili, lebo tak... A to ako to myslíte zo srandy? To ako to... No tak nie, ja to myslím úplne vážne, ja z toho naozaj nemám žiadnu srandu. No tak príďte sem za mnou a pôjdem s vami na návštevu, tak sa na to pozriem, dobre? Lebo to je naozaj vtipné toto. Tak ja si dámske návštevy nevodím, ale... Čo myslíte, akože vyhádzame vlasy cez okno, alebo čo? No tak ja neviem, čo s tým, alebo do kontajnera to nedávate pod naše okno, alebo niekam. My to máme kontajner svoje, nie? No tak to ja neviem, ale strašne to, ja sa nedá sa ani vetrať, ani nič. Ja mám to plný koberec. A ja si naozaj dámske návštevy nevodím, ja som tam skoro plešatý, tak ja potom neviem, že... Dobre, dojdete za mnou, porozprávame sa, dobre o tom? A dokedy tam budete? A za 8 večer. Dobre, tak prídem, dovidenia. Podkoška. Podkoška. Salomona, prosím. Dobrý deň, to je Šoltés, ja by som s pani Monou rád hovoril. No, ona tu nie je. Určite tam nie je, lebo... No, určite. Mal som pocit, že ju vidím ísť do roboty. Viete čo, len povedzte, že som volal, Šoltésa volám. Ide o tú petíciu, ktorú som spisoval tam proti tomu znečisťovaniu životného prostredia. Áno. Takže aby vedela o tom, lebo ja som sa už radil aj so susedmi, takže sme spísali petíciu a pokiaľ nepríde k náprave, tak to budeme riešiť potom cez úrad. Keď chcete, ja vám to prečítam, aby ste vedeli jej povedať. My dolu podpísaní obyvatelia Detvianskej ulice protestujeme proti znečisťovaniu životného prostredia majiteľkou salónu Mona, ktorá nám znešvaruje okolie odpadovým vlasivom. Dobre, už máme na to nejaké podpisy, takže buď ja ešte zavolám. No lebo vy ste hovorili, že zavoláte vtedy o 8 večer, no. No nie, ja som mal akože prísť, len potom som hovoril so susedkou, ona robí na okresnom úrade, hovorila, že ja nemám nikam chodiť, že stačí proste, keď požiadam o to, aby sa to vyriešilo, teda z vašej strany, a pokiaľ nie, tak mám to riešiť cez úrad. A keď sa môžem opýtať, kde je tá Detvianska? Prosím? Že kde je tá Detvianska ulica? Ale veď vy viete, kde je Detvianská ulica, vráči rovno oproti vám, takže nebudeme toto riešiť, už aj tá pani Mona bola dosť taká drzá, sa mi smiala rovno do telefónu, takže ja už mám toho naozaj dosť. Takže len jej odkážte toto, dobre, že som volal a že túto petíciu a ja sa potom ozvem a dúfam, že mi príde k telefónu nejako minule. Dobre, alebo aj dnes možno. Ďakujem pekne. Dobre, do počutia. Podkoška. Podkoška. Salmona, prosím. Dobrý deň, prajem, tu je Brezňanská, odbor životného prostredia. Môžem s pani Monikou Jungovou hovoriť? Momentík. Ďakujem. Prosím. Dobrý deň, prajem, pani Jungová. Áno. Tu je Brezňanská, odbor životného prostredia. Dobrý deň. Ja tu mám na stole nejakú sťažnosť, sme tu dostali od pána istého Šoltésa. On tu už bol aj osobne, vraj už aj spisovali nejakú petíciu, vraj majú problémy niečo s vašim kaderníctvom. Ak sa mám priznať, ak to tu čítam, tak sa mi to tiež nezdá, Boh vie čo, ale ako musíme to riešiť a neviem, no musíme s vami dohodnúť, že ako by to išlo, po prípade, či máte nejaké návrhy, lebo... No podľa mňa on nie je normálny, ako to... Viete, že on tu ani za mnou nebol, on sa u
mňa vôbec nechce stretnúť a vôbec tomu nerozumiem, ako to vôbec nie je logické, aby niekto oproti nám dome mal naše vlasy baráku, rozumiete tomu? Viete čo, ja vám poviem úprimne teraz ako človek, že ako tiež som sa pobavila dosť na tom, ale on seriózne, pán, kravata, kufrík, všetko normálne prišiel s petíciou, už spísanou, už tam mala nejaké podpisy, tak ako, no musíme sa tomu venovať, viete, akože. Musíme venovať, keď vôbec neviem, ja by som sa tam išla rada pozrieť, stretnúť sa s ním a pozrieť sa vôbec o čo ide. On sa tvári, no ako on tvrdí, že proste má drobučké nejaké kúsočky vláskov všade, keď aj utierajú prach, alebo proste všade, že aj zametajú a že sa im robia kopky. A on... Zaujímavé, že my sme tu skoro 6 rok a 6 rokov tu nikto nemá vlásky. Nikto, ja neviem, akože, či je on tam nejaký nový, lebo však, ale tváril sa ako seriózny pán a neviem, či teda vám viete, či vám doručili tú petíciu, ale tiež je to... Mi vyvoláva 3 dní a keď som povedal, že sa s ním chcem stretnúť, alebo že sa tam idem pozrieť, povedal, že on dámske návštevy nepríjma, no tak ako... neviem, no ako... Som nechcel rozprávať, takže ako, aké to môžem riešiť. Ja vám poviem, takto ja vám to prečítam, lebo tiež ako on, jak prišiel, vyzeral seriózny pán, oblek, kravata, všetko normálne. Ako, poviem vám, keď som si to prečítala, tak ako som mala dosť čo robiť, aby som sa nesmiala mu do tváre, no ale predsa ako, no je to stránka, tak musím to riešiť. Je to, že my dolu podpísaní obyvatelia Detvianskej ulice protestujeme proti znečisťovaniu životného prostredia majiteľkou salónu Mona, ktoré nám znešváruje okolie odpadovým vlasivom. No. A vysvetlil mi to takým spôsobom, že proste jemu to tam nafúka, že on nemôže mať otvorené okná, že aby sme to proste nejako s vami riešili, že buď si namontujete nejaké sieťky na okná, alebo proste nejaké odsávanie, alebo ja už neviem čo. No ako, neviem, viete, ja vám poviem úprimne, ide aj o to, ako úplne teraz, ako taký tichý bonus by som povedala, že tým, že ideme do únie, tak sa všetky tieto veci oveľa sprísnia. Proste na to životné prostredie sa bude dávať strašné bacha, ako je to, čo doteraz nebolo, tak ja neviem, no máte nejaký návrh, že jak by sa to dalo, alebo no, proste... Ja neviem, aký mám návrh. No, že či môžete nejaké sieťky namontovať na okno. Aké sieťky? Čo so sieťkami? Kde? Čo mi sieťka? To je blbosť. No, že buď, alebo ja neviem. Viete čo, takto, keď napríklad príde, tak povedzte, že musím sa s ním stretnúť. On sa nechce, on to chce riešiť normálne na takejto úrovni. A tak tváril sa, že... Ale viete čo, no tváril sa, že možno aj nejaké páky má, alebo čo, lebo no, ako seriózny pán, ale dosť nepríjemne, tak ako sebavedome sa tváril. Tak som rozmýšľala, že možno, ja neviem, že by sme prišli na nejaké riešenie, buď ja neviem, že nejak to odsávať, alebo... Ale ako odsávať? Akože... Ja neviem, no akože... Tú ventilátor, ako odsávať? Ako, ja neviem, možno vysávať to, alebo čo, lebo no klíma vám nepomôže, to sa vám zanesie. Alebo proste vetra, nerobiť prievan. Nemôže prejsť toto. No, tvári sa, tvrdí, že... Ja vôbec nemôžem, ja si nebudem dávať, tu sú strašne veľké okná, nejaké trapné sieťky na okna, nie? To sú strašné peniaze. No a možno, ja neviem, ako máte nejaké, lebo ja neviem, ja nie som z Rače, takže vôbec neviem, jak to tam je, ale... Ale to je, tak príďte sa sem pozrieť. No len práve, že či ako sa nedajú nejak, ja neviem, zmenšiť okná, alebo... Ale ja, keby sme v hoteli Barónka na prvom poschodí, prosím vás pekne, a domy sú od nás, ja neviem koľko metrov, však to je nezmysel úplný. No rozmýšľam. Nechci sieťky na okná potom, áno, presne tak, alebo ja mu dojdem namontovať, keď mu to vadí. No, viete čo? A mohli by sme sa dohodnúť, že treba možno, ja by som sa zastavila, že aby sme to nejak posúdili, aby my sme ako... No tak skúste prísť sem sa pozrieť, však je to úplne nezmysel. Presne, že my by sme dali nejaké oficiálne stanovisko jemu, že proste prečo sa to nedá riešiť tak, ako on si to predstavuje. A... Ako zaujímavé, že tuto som v Lexovom hoteli a pán Lexa nemá jeden vlast v celom hoteli. Áno. No, ale... On má zaujímavé ten pán oproti nám, či neviem, kde býva naše vlast. Niekde oproti, hovorím, ja nie som z Rače, takže neviem ani, jak to tam vyzerá, ale viete, možno ide práve o to, že do hotela donútra to nefúka, lebo ja neviem. Ale to nemôže fúkať, veď tu je celý múr cez nás a veľké záhrady oproti nám, on vôbec není oproti nám nejak. Keď som vedela aspoň, ktorý dom je to, viete, ale ja vôbec neviem, kde. Niekde cez ulicu sa tvá. No Detvianska, neviem, že ktorá to je. Nemôže to byť cez ulicu, lebo takto tu je plot veľký, tu je záhrada, potom sú tu 3 rodinné domy a potom sú činžiaky oproti nám. Jasné, dobre. No, tak dohodneme sa, že by som sa teda ja prišla na to pozrieť. Idete sa sem pozrieť, ja sa môžem rozprávať takto, ako ja nemôžem vôbec nič riešiť, to je nezmysel. Dobre, ja to prídem, nafotíme to, spravíme k tomu nejaké oficiálne stano. Nech sa toho zbavíme, lebo však je to ako je to trapas. Zavolali, no ale naozaj ako vôbec logicky neviem vôbec, čo mám robiť. Dobre. A kedy by som sa mohla? Poprípade... Ja som tu dneska celý deň. A prípadne zajtra je tu zase moja zástupkynia, takže nejak. Dobre. Tak okolo tej 4:30 som tam. A môžem si vás teda pýtať. Áno. Dobre. Ďakujem. Dopo. Podkoška.
Podkoška. Dobrý deň, pani Monika. Áno, prosím. Zdravím, tu je Šoltes. Tak ja som si na vás zohnal mobilné číslo, lebo viete čo, to už prestáva všetko. Vy ste sa na mňa sťažovali na úrade, som počul. Miesto toho, aby ste sa snažili nejako riešiť situáciu, tak ja už mám toho dosť, naozaj budem pokračovať nejako ináč teraz. A mám ešte jednu sťažnosť na vás. A síce Miňo sa sťažoval, že ste ho nejaký krivý zostrih, že ste mu urobili. Tak som mu poradil, aby tie vlasy, čo mám byte, aby si nalepil na hlavu, lebo aby ich tam mal viacej potom. To je taký odporný. Ale to mi nie, to Majka, takže potom si to nejak vybavte v rodinnom kruhu. To Majka, áno. Fajn, to sa tvárila aj možno breza, no dobre. Ale chvíľami som už naletela. Zatlkala poctivo? A zatlkala sa otvora. No čo, aj ste o tom premýšľali, že bude zle, alebo ako to? Ale čo, neviem, no už keby zavolala tá baba, tak už mu akože trošku aj nejak tak toto. Tak to bola zase Katka, tak to si s ňou môžete vybaviť potom. No super, no vy ste partička, no fajn. Takže ďakujeme za spoluprácu. Okay. Dobre, takže lúči sa pán Šoltes. Majte sa pekne. Dovi.